zablokuje. Ještě raz, krásný dobré ráno. Vážení členové, přátelé a kolegové, vážený pan primátor Miroslav Musej, vážený pan Jaroslav Zastupitelstva, vážený výbor grupu turistov pred novým podotýkam. Dovolte, aby som vás mene grupu slovenských turistov Cudských hrad privítal na jubilejnom ročníku výstupu na vrch Zvolen, ktorý sa tradične koná pri príležitosti oslobodenia mesta Zvolen. Cieľom tohto podujatia začiatkom bola rodinná turistika pre členov klubu turistov pred a ich rodinných príslušníkov. Podujatie sa konalo v spolupráci s odborovou organizáciou pri okresnom úrade Zvolen, okresnom výbore strany Zvolen, telovýchovnou jednotou Zvolen. Zároveň sa touto akciou otvárala letná turistická sezóna na území mesta Zvolen. Tak ako plynul čas, prišiel rok 90 a otázka, či toto podujatie organizovať alebo nie. Nakoniec vyhrala myšlienka pokračovať začiatom, ako sa aj menila spoločnosť, menil sa aj výstup na vrch Zvolen. V snahe urobiť výstup atraktívnejší pre širokú verejnosť, po oslovení k organizovaní prispelo mesto Zvolen, obec Donovaly, matica Slovenska. Menil sa aj obsah výstupu, rozšírili sa ciele, a to pripomenujte si významné osobnosti mesta Zvolen, ako boli napríklad Ľudovít Štúr, Jozef Kozáček, Jozef Cíger Hronský, významné stretnutie osobnosti Limka Rázu. Za túto aktivitu klub turistov pred dostal aj mnohé ocenenia, ktoré si žiaľ niektorí členovia nevážili, čo mňa do dnešného dňa mrzí, lebo nepochopili, že od týchto aktivít sa odvíjala propagácia klubu, odvíjal sa aj prísun finančných prostriedkov na činnosť klubu. Na týmto podujatí postupne prevzali záštitu významní predstaviteľia štátu počtom prezidentom Slovenskej republiky, končiac ministrom kultúry Slovenskej republiky. Na miestnej úrovni primátori mesta Zvolen, ktorí podujatie podporili, aj aktívne. Významným podporovateľom sa stala Donovaly osobe zástupcu starostu pána Pavla Tomu, ktorý nám niera zabezpečil bezplatný, alebo záverný prevoz lanovkou na vrch Zvolen a tie s občerstvom účastníkov na záver podujatia. Príjemnou súčasťou podujatia sa stalo aj oceňovanie najmladšieho, najstaršieho, najmladšej, najstaršej účastníčky výstup. Na propagácii podujatia sa podielal Slovenský rozhlas, redakcia Rádio Víkendu, Zvolenské noviny, mesto Zvolen, na svojej internetovej stránke, publicista Martin Mádor, taktiež neunávny propagátor a organizátor politických podujatí Marian Kovečka. Po finančnej a materiálnej stránke nezastupiteľne pomohli mesto Zvolen a jeho primátori so svojimi zástupcami. Občianske združenie, viazňujúcov Pustého hradu, lesný podnik mesta Zvolen, top jednota spotrebné družstvo, bývalá zvolenská mliekáreň, matica Slovenska, pán Pilár, pán Jaroslav Zdebník, Jan Lepieš, Marcela Kršková, doktor Juraj Družbácký, viceprimátor mesta, viceprimátorka mesta Alžbeta Stanicová. Za obdobie výstupov sme spolu zažili veľa krásnych chvíľ, počasie od slnečka až po snehovej pujavice, ale skoro vždy sme ich absolvovali v dobrej nálade a hlavne s pocitom, že sme vykonali niečo pre svoje zdravie. Pri všetkých týchto príležitostiach vznikli mnohé priateľstva, ktoré pretrvávajú dodnes, dotvárajú neoddeliteľnú atmosféru podujatí. Už je skoro tradíciou, že aj skutočnosťou, že výstup už 8 rokov podporujú aj priateľia turisti z Brezna a z Keperia. V posledných rokoch aj turisti z iných turistických klubov, myslím tým Ružomberok, Liptovský Mikuláš, Dunajskej Stredy a Stopovčia, ktorí boli na týchto výstupoch. Verím, že toto podujatie začne písať aj ďalšiu kapitolu svojej existencie a tým aj naďalej zostane súčasťou turistického života na území mesta Zvolen. Som rád,
Ja aj vďaka vám, že klub slovenských turistov Pustý Hrad 35. ročníkom výstupu na vrch Zvole otvorí letnú turistickú sezónu v roku 2014. Ďakujem vám za pozornosť. Teraz prosím pána primátora mesta Miroslava Kusejna o slávnosť. Ďakujem pekne. Vážené dámy, vážení páni, priatelia turistiky, Pálko Fabián hovoril vo svojej správe o tom, ako klub vznikal, čím prešiel a hovoril aj o tých problémoch finančných, ktoré má. Keď bol aj za mnou pred nejakým mesiacom a pol, či by sme nepomohli, pretože už nevie, čo má s tým robiť, poviem to tak ľudský, že by bolo škoda, aby turistika zanikla a vidím, že sa na vás dnes vyšlo naozaj veľa, dva autobusy, sú okolo 70 turistov prihlásených. Takže by to bola naozaj škoda, tak som mu povedal, že kľudne organizuj to ďalej, nejak to poskladáme a jednoducho bude dobre, keď tí ľudia, ktorí majú radi chorý, čistý vzduch, aby mohli na tie vychádzky s rodinou ísť. Ja som rád, že sa nám podarilo spojiť sila aj s ostatnými priaznivcami turistiky, ktorí finančne podporili túto aktivitu a 35. ročník turistiky môže byť otvorený. Ja vám prajem dnes pekné zážitky na výstupe na vrch Zvolen, sám som to absolvoval a verím, že vám bude srdiečko svietiť počas celého tohto roka. Všetko dobré vám prajem. Ďakujem pánovi primátorovi za slávnostný príhovor. Teraz by som poprosil pani revizorku klubu slovenských turistov Pustý Hrad, pána primátora a poslanca národného mestského zastupiteľstva pána Stehlíka o položenie si dnes pamätníku sovietskej armády. Ďakujem za vykonanie slávnostného aktu, ktorý sme si uctili 69. výročie oslobodenia mesta Zvolen. Vážení prítomní hostia, účastníci podujatia, týmto končíme slávnostný akt zahájenia výstupu na vrch Zvolen. Ďakujem pánovi primátorovi za jeho účasť na otvorení tohto podujatia, taktiež aj ostatným vzácnym hostom a popriam vám pekný zvyšok dňa ostatným účastníkom, ktorí sa prihlásili na výstup. A teraz sa presunieme k autobusom, vzhľadom na to, že sa tu robí rekonštrukcia, presunieme sa k úradu, mestskému úradu, tam budú autobusy. Poprosil by som, sú dva autobusy, je mikrobus a veľký autobus. 13 pôjdete so mňou, rodina Čuporových, a 13 pôjdeme do toho mikrobusu, ostatní do toho veľkého. Prosím, netlačte sa, miesto je pre všetky. Preto sme, trasa bude tak, že od toho bývalého hotela Šturiec pred 5 rokmi vyjdeme na Donovali, hore cez Motiškovú holu, a to vyhodnotenie, ocenenie, ako som čítal, by sme spravili od 14.30 podľa toho, ako budeme vládať dole na parkovisku, s tým, že o tej 15.30 by sme odchádzali do Noval. Pripoja sa k nám priatelia z Krpelian, ako som hovoril, priatelia z Brezna. Bohužiaľ, povieme to otvorene, z finančných dôvodov sa nemôžu zúčastniť tohto podujatia, nakoľko nezohnali autobus a nenazbieralo sa ich toľko, aby to zaplatili. Čert to zoberaj všetky peniaze. Ďakujem vám pekne, prajem vám prosím jednu spoločnú pred pamätníkom.